Dobrý deň, milí poslucháči. Vítam vás pri ďalšom kole Mudrovačky. Moje meno je Radoslav Kasík. Dnes to máme trošku také špecifickejšie. Zasa mimoriadne okolnosti nás prinútili k mimoriadnym riešeniam, čiže zároveň skúšame video, čiže bude z toho aj podcast, bude z toho aj videozáznam, snáď ak všetko dopadne dobre. A s tým, že každý sme doma, čiže ja tu vítam, poctivo teda home officeujeme v rámci karantény, že vítam Jana Jursu, ahoj. Dobrý deň. A Jančiho Tonku. Dobrý deň. Dnes to je aj trošku mimoriadne v tom, že sme opäť do tejto mudrovačky zahrnuli aj priestor na vaše otázky. Nie je to live, ako to bolo naposledy, aj preto predpokladám, že žiadne technické problémy tentokrát nebudeme mať a že to bude všetko v poriadku, aj zvuk bude kvalitný, aj obraz. Čiže nejaké otázky máme aj od vás, k tým sa dostaneme buď tak priebežne, alebo skôr na konci, aby som na úvod začal asi tak tradičnejšie, ako sme to zvykli robívať, alebo ako boli tie podcasty Mudrovačky, teda že si prebereme nejaké tie aktuálne témy. Je asi jasné, že dnes sa to bude zasa všetko točiť okolo koruny, okolo, môžeme to už asi aj nazvať, nejaké ekonomické krízy, v dôsledku teda také paralýzy sveta. Takže môžeme hneď prejsť na to. Tradične dám na začiatok slovo Janovi, ktorý mi mohol teda uviesť možno tak v kocke, že čo sa deje, tak zasa netreba všetky tie čísla uvádzať a tak ďalej. Ja si myslím, že ľudia to vnímajú, sledujú, že akurát teraz som aj videl na nejakej stránke, že ako stúpol záujem v Európe o média, o sledovanie spravodajstva, takže myslím si, že to isté to bude na Slovensku tým, že sedíme doma. Ja tiež som začal po dlhých rokoch si púšťať správy večer v televízii. Takže čo je nové, že čo sa deje, kde sme sa posunuli, ako vyzerá tá situácia, či lepšie, horšie, teraz minimálne na začiatok len možno s tým vírusom a potom prejdeme aj na tie ekonomické veci. No, naozaj len skrátke, lebo všetky tie čísla sa vyvíjajú prakticky zo dňa na deň, ale čo vieme teraz je, že v Taliansku situácia, dá sa povedať, že postupne sa jemne zlepšuje. V Európe asi najproblematickejšia krajina v ďalších týždňoch bude Španielsko, ktorému sa to teda úspešne podarilo roznosiť kompletne po celej krajine, pričom v porovnaní s tým Taliani to relatívne zvládli udržať len na tom severe. A naozaj, že väčšinu úmrtí a nakazených držali tam v Lombardii, dá sa povedať. Španieli to majú po celej krajine s tým, že Madrid na tom už naozaj zle. Ako už sme spomínali minule, tak Čína je viac menej v poriadku. Denne sa tam objaví pár desiatok prípadov, ale dá sa povedať, že väčšina z nich je privlačených zo zahraničia. A takou teda novou krajinou, ktorá, ako asi možno si dovolím aj odhadnúť, že v počte prípadov predbehne kompletne všetkých, bude USA. USA začalo teda už výrazne viac testovať a snaží sa teda aj so neskorením zaviesť opatrenia, aby sa ľudia držali od seba, aby sedeli doma naozaj. Ale naozaj myslím, že to teraz vychádza tak, že každý tretí test je úspešný a človek teda vyjde korona pozitívny. Takže naozaj USA to bude boliť. Okay, ja k tomu teda asi dve veci. Čiže jedna vec, to sme v podstate aj my v minulosti už spomínali na tých mudrovačkách, že asi najväčšie riziko vidíme v tej Amerike. Vzhľadom na to, že ona dosť zaspala a že odmietala. Ja som videl aj nejaké teraz také vyjadrenie prezidenta Trumpa, že on stále ako keby nechce pripustiť tú koronu. Je to pravda, že chcel by to tiež nechať takú tú anglickú cestu, či to boli nejaké hoaxy? Takto, on tým, že Donald Trump málokedy drží jeden názor dlho, tak pravda je niekde v strede. Trump naozaj zo začiatku odmietal teda uzavrieť krajinu a uzavrieť ekonomiku. Potom, keď už sa do toho pustil, tak spôsobom sa ve vlastne niekoľko nekoncepčných riešení ako zákaz cestovania z Európy a podobne. A potom teda prišli už aj konečne rozumné riešenia ako tzv. Ten social distancing, teda naozaj držať čo najviac ľudí vo svojich vlastných domovoch. Posledná správa, ktorá od neho prišla, je, že USA nebolo stavané na to, aby ľudia sedeli doma, ale proste do veľkej noci už budeme von. Čo teda sa nestretlo úplne s pozitívnou odozvou všetkých expertov, epidemiológov a podobne, lebo nikto si nemyslí, že do veľkej noci bude bezpečné vylejzať zo svojich domovov a dupľom nie takej krajine, ktorá to teda tak dlhodobo podceňovala. Dobre, mňa ešte tam zaujala jedna vec v tom tvojom úvod, alebo v tej tvojej úvodnej reči, alebo v tej prvej reakcii,
Čiže si ako keby vyjadril, že už v Taliansku dochádza k stabilizácii. Ako včera to bol taký šum, ja si myslím, že aj na trhu a trošku to aj pomohlo k tej stabilizácii trhov alebo nejakému rastu. Že teda ten v nedeľu a pondelok, myslím, že počet tých nových prípadov v Taliansku ako keby zmiernil ten raz, že ono boli nové, ale že už neboli vyššie ako v sobotu. Janči, myslíš si teda, že dochádza k nejakému vrcholeniu? Lebo tak ako tí Taliani boli naozaj tí prví, ktorí to mali, zhruba to časovo by to aj zodpovedalo tomu vývoju v tej Číne alebo v Koreji? Či to bol len taký falošná nádej? Tak dúfajme, že to nebola falošná nádej, akože pre nás všetkých, alebo samozrejme aj pre Talianov, alebo pre zvyšok sveta. Ono tá krivka toho vývoja plus minus je všade rovnaká, čiže keď tu v Európe dokážeme reálne zaviesť a vynútiť nejaké prísne pravidlá na nejaké obmedzenie pohybu, pokiaľ by sme všetci v ideálnom prípade dokázali sedieť, neviem, mesiac alebo povedzme 6 týždňov, aby sme boli akože úplne na tej safe strane a doma nevychádzať von, tak to jednoducho vyhorí, ten vírus by skončil, neprenášal by sa a tie lokalizované prípady by sa vyliečili alebo teda nejakým spôsobom by sa vyriešili. Ale akože dochádza k tomu spomaleniu, bude tých prípadov reálne menej aj tu, čiže dúfajme, že tie najhoršie správy už reálne máme za sebou. A uvidíme, no, ako hovoril Jano, v Amerike sa to do veľkej miery rozbieha, z New Yorku tie čísla budú zle ešte asi chvíľku chodiť. A hlavne, keď sa rozšíri testovanie, takže vidíme. Celkom optimisticky znete, páni, čo ma teší. A môžeme teda prejsť, už som aj načrel ten včerajší deň, že zasa sme mali jeden deň veľmi silno zelený, že už párkrát to bolo za uplynulé týždne. No tak sa spýtam na začiatok, že vnímate, že stalo sa niečo iné včera, alebo bola to zasa len tradičná korekcia po toho poklesu? Ja si myslím, že je to taký mix. Na jednej strane je to ten legendárny dead cat bounce, ako sa hovorí, že keď mŕtvú mačku pustíte z dosť veľkej výšky, tak sa odrazí. Tak to už naozaj na troch muselo prísť. A druhá vec je, že veľké balíky stimulov, či už fiskálnych alebo monetárnych, teda od vlády aj od centrálnych bank, si myslím, že im začali investori ako keby konečne veriť, že niečo trošku môžu pomôcť. A tretí faktor teda je, ja si myslím, že aj tá spomaľujúca alebo zlepšujúca sa situácia v Taliansku tomu tiež im nepomohla. Ja som niektoré tie médiá ako keby vyzdvihovali aj to, že Čína uvoľní, keď teraz začiatkom apríla už v podstate všetky tie obmedzenia aj v tom Wuhane, v tej Hubei provincii. Áno, a s Čínou je to tak tradične, ako s Čínou vie byť. Šíria sa aj také fámy, že miestami v niektorých fabrikách cieľene akurát púšťajú stroje a nikto v nich nepracuje, aby vykazovali, aby Peking videl, že tam je veľká spotreba energie, aby to vyzeralo, že sa produkuje, ale stále akože z hygienických bezpečnostných dôvodov neprodukujú. Takže ako verím tomu, že Čína sa teda naozaj akože zobúdza, ale myslím si, že to tempo, akým sa zobúdza, treba brať trošku z rezervou, tak ako všetky dáta z Číny. Vráťme sa ešte za tým stimulom, že je toho, mám pocit, že každý deň ohláseného tak veľa, že vzhľadom na to, že my celkom máme prácu, že my sa nenudíme napriek tomu, že sme doma. Nestiham to úplne tak sledovať, ako by som chcel. To sa aj dôvod, prečo som sa tešil na túto mudrovačku, že mi to určite ozrejmite. Čo len tak v krátkosti, ja viem, že ono je možno také zvláštne pre ľudí hádzať dneska tie čísla. To sú akože predstaviť si nejaké bilióny pomerne veľké objemy. Ale teda čo sa hlavne v Európe, v Amerike prijalo? Či možno aj nejaký ten iný svet, Ázia, či niečo prijíma? Alebo ako sa zatiaľ proti tomu na tom ekonomickom poli bojuje? Tak v zásade možno čiastočne akože niektoré čísla asi áno doplní presnejšie. Ja to predsa len nesledujem až tak na nieže dennej báze alebo tak často. A možno ako sme aj presúko načrtli, že ten včerajší trhový vývoj, kedy akcie dokázali skorigovať nejakých 10-12% ako pre americké spoločnosti, a to bola do veľkej miery reakcia na nejaký schválený balík alebo teda nejakú očakávanú dohodu, čiže v Spojených štátoch budeme mať fiskálne stimuly, myslím, na úrovni 2 bilióny dolárov. Ide o nejakú podporu, nejaký celkový balík, čiže aj na pomoc menším podnikateľom, spoločnostiam. Zároveň beží pomerne veľká podpora zo strany Fedu. Čiže akože celkovo, kebyže to dneska vyčíslime, tak myslím, ide o niekoľko biliónov dolárov, akože čiste pre Spojené štáty americké. Mnohí to označujú ako najväčší stimul od konca druhej svetovej vojny, kedy tá obnova bola tiež podobne masívna. Samozrejme, výsledkom toho vtedy, tých nejakom po 45. bolo pomerne masívny rast neskôr aj akože akciových trhov, keď sa to reálne premietlo do ekonomiky.
teraz je ten balík vlastne spúštený skôr na nejakú záchranu, aby ten prepad nebol hlboký, aby všetci nesedeli doma, aby sa to nezastavilo úplne, takže reálny dopad uvidíme asi čoskoro. Myslím, že dneska by sa mal schvaľovať, ale tak odkedy Trump sa vyjadril, že už dohoda je, najvyšší predstavitelia aj demokratov, aj republikánov súhlasili s tou dohodou, tak ako vyjednali, čiže opadla nejaká neistota, takže tak to asi za Spojené štáty Európu asi vie Jano lepšie. A ešte tým Spojeným štátom vám to niekoľko dní celkom bolelo na trhoch, pretože čakalo sa, že tá dohoda teda príde skôr, ale demokrati ju niekoľkokrát zablokovali, aj keď teda obsahovala niekoľko vecí, ktoré práve demokratov mali tešiť. Najzaujímavejšie z nich, môžem povedať, že už prišli tzv. Tie helicopter money, to znamená, že priame platby od štátu širokej populácii. Nižšia a stredná trieda by mali dostať každý dospelý človek $1,200 jednorazovo a na každé dieťa $500. Čo nie sú nejaké gigantické sumy, ale akože vie to pomôcť. Je to celkom balík peňazí, ktorý príde do ekonomiky aj touto cestou. Áno, celkovo sú tie stimuly aj pre firmy dosť veľké. Zároveň z pohľadu centrálnych bank, tak Fed bude skupovať aj teda korporátne dlhopisy, ale hlavne bude skupovať dlh akoby jednotlivých samospráv, by som to nazval, na rôznych úrovniach. Po slovensky aj okresov, aj krajov, ale v Amerike to samozrejme niečo iné. To znamená, že dá sa povedať, že tá likvidita tečie všade, kde len môže tiecť a vytvára vankúše všade, kde to bude treba. Čo sa týka Európy, tak samozrejme centrálna banka tu má trošku obmedzenejšie možnosti a schopnosti ako v Amerike. Tu sa to skôr podľa mňa ťaha cestou tých fiškálnych stimulov, teda neviem, ktorým centrálna banka dopomôže tým, že skupuje dlhopisy jednotlivých krajín. Španieli, Taliani, Briti, všetci, no, Nemci, všetci hovoria o stovkách miliard eur. Dobrým signálom práve, myslím, z dneška bolo to, že Španielom sa podarilo vyemitovať o nejakých 10 alebo 11 miliard nového dlhu, úspešne ho predať na trhoch. V posledných týždňoch sme často počuli také hrozne alarmistické predpovede, že o dlhopisový trh úplne sa zabrzdí a štáty si nebudú vedieť požičať, nebudú vedieť splácať svoje záväzky a tak ďalej a tak ďalej. Naozaj Španieli s tým nemali problém, dopyt bol viac ako trojnásobný, takže z pohľadu, dá sa povedať, že tej akože stability v dlhovom priestore si myslím, že pozitívne správy. Čiže asi cieľom tých stimulov je v prvom rade možno nechať, alebo nenechať padnúť čo najviac firiem. Čiže asi tam to bude aj smerovať postupne. A myslíte si, že teda štát bude nejakým spôsobom dotovať fyzické osoby ako jednotlivcov? Pokiaľ sa bavíme o Európe, tak si myslím, že to je trošku ťažšie priechodné. Ešte možno by som dal do kontextu tie janové čísla, čiže keď si vezmeme nejakú štvorčlenú rodinu, ktorá by povedzme 2-3 mesiace bola bez príjmu v Spojených štátoch, pokiaľ dostanú na dvoch dospelých po $1,200, to máme 2400, na dve deti ďalšiu tisícku, čo je nejakých $3,400, to je reálne, keďže to dáme na slovenské pomery, nejakých 80% ako keby priemernej mzdy, čo nie je zle, lebo myslím, že medián v Amerike niečo cez $50,000. Čiže toto približne zodpovedá veľkej, akože je to pomerne veľká miera náhrady voči tomu, čo tie domácnosti zarábajú. Čiže určite tie vlády dokážu takto zamedziť tomu, aby sa spotrebitelia samotní dostali do nejakých veľkých problémov. A nikto nechce, aby milióny Američanov prestali splácať dlhy, hypotéky, kreditné karty a nebude aj prestali nakupovať v obchodoch, ešte horšie. Čiže uvidíme, či to bude aj v Európe. Možno záleží od toho, ako dlho to celé bude trvať. Ale tá politická vôľa, myslím, že je podstatne akože horšie na tom alebo nižšia. No, hlavne robiť Európe, v Európe, áno. Robiť takéto priame dotovania fyzických osôb je v Európe veľa problémovejšie, lebo to otvára veľké politické otázky v rámci únie. Dáte rovnako Nemcovi, ako dáte Slovákovi? Áno, nie, je to spravodlivé, čo z toho je spravodlivé. Nemec sa mal doteraz lepšie, zároveň potrebuje viac peniazy na to, aby prežil v svojom meste. To akože pri tom, ako je Európska únia odvážna a flexibilná, myslím si, že už príde ďalšia pandémia, akým by sa na tomto dohodli. Jasne. Čiže akože u nás je asi ten cieľ hlavne udržať ten príjem tých ľudí, že aby tie firmy mali peniaze a mali čo vyplácať, aby neprepúšťali. Ja by som teda možno aj túto tému, však vy ste to aj predtým, ak sme sa bavili o tej mudrovačke, načeli, že nejaké opatrenia, myslím, že bude múdrejšie, čo sa týka Slovenska, takže možno si to pokojne odložiť na budúci týždeň, asi to bude ľudí zaujímať, celkom dobrú tému, myslím, že sme začali. A teraz mi vypadlo, čo som sa chcel opýtať. Nevadí. Tak ja využijem šancu a ešte dodám, že hej, v Európe je ten spôsob toho dotovania trošku iný.
Skôr štáty sa snažia garantovať, že budú vedieť zasiahnutým firmám preplácať veľkú časť nákladov na zamestnancov. Lebo ako keby obnoviť pracovné miesto je oveľa ťažšie, ako ho udržať aj pri napríklad nižšom plate. Teda no, Nemci to už napríklad robia, to hovorí sa o tom aj na Slovensku, že zasiahnuté firmy by platili svojim zamestnancom možno 70% platu alebo 80%, ale 60% z toho by vedel dať štát. Mm-hmm. Británii má myslím 80%, no, akože bude nahrádzať vláda, nie? Alebo tak nejak, myslím, že... Už sa priznám, že naozaj tieto čísla sa mi jemne krajina po krajine už milia. Ale hovorím, je to ten rozdiel v prístupe medzi Amerikou a Európou. Zase Amerika nechce podľa mňa príliš kriviť svoj veľmi liberálny trh práce, dá sa povedať. Takže možno to nie je úplne šťastné, ale je to v súlade s ich ekonomickou filozofiou. Nejakí ľudia proste prepustení budú a hlavne tam sa prepúšťa veľa ľahšie ako v Európe a tých ľudí bude treba nejako zadotovať, aby prepúšťali čo najmenej, ale nebudú proste pravdepodobne umelo dotovať pracovné miesta. Čiže presne nasmerovala aj moja otázka, už som si spomenul, že či už registruje nejaké správy, že výraznejšie sa prepúšťa niekde alebo rastie tá nezamestnanosť. Ja som zachytil niečo s Norskom, že tam to hovorili, že až 10% už teraz bude na konci marca nezamestnanosť. Nevideli oni Adam od druhej svetovej vojny? Nesledoval som tie norské čísla úplne do detailov, ale keby som si mal tipnúť, tak by som povedal, že vplyv na to má ale aj ropa tam. Norsko naozaj od ropy, nehovorím, že závislé, ale hrá veľkú rolu v ich ekonomike. A ropa je naozaj, ako vieme, na tom hrozne biedne dneska. Ale vidíme, ako určite aj u nás tá nezamestnanosť do istej miery porastie. Nemyslím si, že k nejakým ultrahoribilným číslam, ale poraz určite porastie už len kvôli tejto perióde niekoľkých týždňov, možno mesiaca takej neistoty. Je veľa malých podnikov, ktoré to proste radšej dočasne alebo aj natrvalo zabalia, lebo nezvládajú proste čakať ani na tú vládnu reakciu. V Amerike určite tá nezamestnanosť pôjde krátkodobo veľmi hore. OK. Dobre, čiže môžeme aj prejsť teraz na nejaké otázky, čo sme dostali v rámci tých sociálnych sietí. A možno taká hneď reakcia na to, už sme sa o tom bavili. Viem, že to nie je úplne náš chlebík, ale myslíte si, že už teda majú trh hybno za sebou? Ako samozrejme, treba to tak vedeli. Vnímať. Jasné, netreba to vnímať ako nejaké odporúčanie, ale je to vyslovene váš názor. Ak nechcete, nemusíte sa k tomu vyjadrovať. Ja sa samozrejme k tomu ako vždy vyjadrím. Ja si myslím, že ešte pôjdeme dole do istej miery. Samozrejme, klasická formulka je hrozne ťažko predpovedať koľko, ale myslím si, že ešte to taký menší šok urobí, keď teda v Amerike sa to... Keď v Amerike budú musieť robiť to, čo v Európe, že prerábať zimné štadióny na marnice, tak to ešte s tými ľuďmi, ktorí naozaj na tej burze na dennej báze tradujú, zamáva. Ale skôr si myslím, že to nebude pokles spôsobený tým, že by sa zmenil fundament, že by niečo bolo mimo očakávaní, že by naozaj dáta hovorili, že... Lebo my už teraz máme naozaj v cenách zarátaný veľký pokles svetovej ekonomiky a naozaj zastavenie sveta na chvíľku. Skôr si myslím, že to bude z takého emočného dôvodu. Tomuto by som možno dodal, akože dobre, nejdem špekulovať, či uvidíme dno. Myslím si, že akože v tomto súhlasím trošku s Janom, že ten včerajší vývoj bol síce akože pekný, pozitívny. Všetci sme radi, že trhy pridali cez 10%, čo je priemerný možno ročný výnos za jeden deň. Ale toto nie je úplne zdravý trhový vývoj, že možno by som bol nejaký pokojnejší, keby tam bolo nejaké postupné zotavenie, najprv nejaká stabilizácia. A teraz vidíme za posledných pár týždňov, že trhy hádžu 4-5%, je skoro taký podpriemerný deň. A hoci kedy dokážu klesať a rásť proste dvojciferné čísla. Čiže tá vysoká skôr alebo neskôr to muselo vypáliť aj smerom nahor, čiže to sme videli včera. Ale málo kedy je dno vlastne robené takouto veľkou otočkou. Samozrejme nedávno bolo, v tej poslednej pamäti v roku 2018, koncom roka, akcie sa otočili a už sa nevrátili. Tiež tedy boli trhy skoro minus 20%. A myslím 25. po štedrom dní sa to otočilo a už sme nevideli akože tú úroveň nikdy. Ale akože takéto veľké 10% pohyby alebo aj 5 až 8 bývajú skôr počas nejakého postupného poklesu. Čiže keď sa bavíme o poslednej kríze 2007-2008, tak aj počas toho poklesu ešte nižšie bývali takéto akože rally, nejaký short covering alebo proste nejaké vybranie ziskov, keď niekto špekuloval na pokles, pár dobrých správ. Ale skôr akože lepšie by vyzeralo z pohľadu trhového vývoja, keby sa tá situácia tak postupne stabilizovala, trh by sa ukludnil, nelietal by 4-5% denne. Tomu by som viacej veril potom. Súhlasím a ja sa do tohto táboru radím. Čiže tiež ja si myslím, že
potrebujú tie trhy takú nejakú významnejšiu pozitívnu správu ohľadom tej korony, že bez toho to úplne neotočí. A tiež akože tie samotné stimuly nestačia, však je bolo to vidieť aj presne aj 2008, že tiež tie stimuly boli skôr ohlásené a že reálne až potom, keď banky ohlásili, že sa to už trošku stabilizuje, zlepšuje, až to znamenalo nejaký obrat. Ja ešte som zdaj, že či naozaj možno to, čo ty, Jano, hovoríš, že už je to všetko v cenách započítané. Ja netvrdím, že nie, ale že ešte som zvedal na to, že keď naozaj začnú chodiť tvrdé dáta skutočné, a to budú reálne až marcové, aprílové, čiže to bude niekedy možno jún, júl, že ako začnú ešte vtedy tí investori na to reagovať, že či naozaj vtedy sa ukáže, že či to boli tie ich očakávania alebo nie, či sa naplnili. Jasné, ale zatiaľ krátkodobý dobrý príklad sú presne včerajšie úplne hrozné dáta indexu nákupných manažerov z Európy, ktoré trhom absolútne nepohli. Ej, že trh si spokojne kráčal nahor a tie dáta boli historicky proste najhoršie, odkedy ich rátame. Tak, no, tam máš pravdu. Dobre, mám takú otázku ešte k tým stimulom, že či sa vám nezdajú príliš skore alebo predčasné, že či sa akože neunáhľujú Fed, ECBčka a tie vlády. Akože ja mám na to svoj názor, ale som zvedavý aj na váš. Krátka odpoveď, nie. Stimuly treba robiť práve, že skôr, akože naozaj pustiť sa do stimulov, keď už nejaké podniky skrachovali, keď už majú štáty problém s napríklad novým dlhom a tak ďalej, je už naozaj neskoro. Že to je hlavný strach centrálnych bank, že niečo urobia príliš neskoro. No, alebo akože samozrejme, keď sa zase monetárna politika uťahuje, tak ten strach je opačný, že príliš skoro. Ale pri tomto uvoľňovaní naozaj nevidím v tom problém, že sa to opustili teraz a treba stimulovať pred tým, ako začne sám ekonomika rúcať. Tiež v tomto súhlasím, ono aj centrálne banky celkovo sa poučili aj z tej poslednej krízy alebo z celkovo toho predchádzajúceho vývoja, čiže ECBčka naposledy zasiahla príliš neskoro, Američania aj na tú finančnú krízu reagovali trošku rýchlejšie, teraz je tá reakcia ešte rýchlejšia, ešte masívnejšia. Pre mňa je aj toto nejaký možno vzor, ako budeme fungovať v budúcnosti, že keď sa objaví nejaký takýto väčší externý šok, tak jednoducho bude možno otázkou niekoľkých dní, kedy tie hlavné centrálne banky budú akože pomerne masívne zasahovať, sekať tie sadzby alebo robiť nejaké podporné opatrenia. A presne ako keby Fed teraz znižoval sadzby nejakou trajektóriou po 0,25% a podobne, tak jednak by to nemalo žiadny efekt. A trhy by už aj tak čakali, že jednoducho kedy to seknú a dovtedy by bola skôr nejaká neistota. Aj tak sme všetci vedeli, že tie sadzby pôjdu dolu. Takže radšej nech sa to stane naraz. Nech Fed kľudne spraví aj nejaké akože QE bez limitu. Proste je to extrémne opatrenie, ale toto je extrémna situácia, čiže ja s tým nemám nejaký problém. Presne tak, tak to vnímam. Ja, že je to mimoriadne niečo, dám ti ešte slovo, že niečo mimoriadne a bezprecedentné. A že presne ja to vnímam ako nejakých hasičov, že je lepšie proste hasiť, kým je požiar malý, ako keď už je celá budova. To už väčšinou z toho moc nezachránite. Čiže také prirovnanie. A plus, čo si málo ľudia uvedomujú, je naozaj, že ten dopad na finančné trhy, že proste oni musia zachovať tú likviditu a fungovanie vôbec tých kreditných trhov. To, čo ja tak pravidelne opakujem. A to je to, čo si ty aj Jano povedal, že keby sme došli k tomu, že naozaj už sú tu nejaké defaulty, tak to ani nie je možno, že niekto nedostane svoje peniaze, ale tá vlna nedôvery, ktorú to rozprúdi a úplne že zamrznutie tých trhov, tohto sa určite oni najviac momentálne desia. Čiže preto aj prišli s tým tak skoro, hej, že nejdu s vedierkom na požiar, ale že rovno prišli fakt, že s najväčšou cisternou a najväčšou hadicou hneď kým ešte to horí len v predsieni. Úplne presne, ako si povedal, že tá vlna nedôvery by urobila taký obrovský problém, že naozaj vtedy by bolo oveľa ťažšie ten požiar hasiť. Zároveň ešte treba si to porovnať s tou situáciou spred 12 rokov, že centrálne banky sa snažili o nejakú rozumnú proporčnosť, dá sa povedať, voči tomu problému, aby ako keby nevytvorili nejaké rizika do budúcna, že zachraňovali banky, ktoré podstupovali morálny hazard a podobne. Ale že teraz je to úplne, že dá sa povedať, že krátkodobý, aj keby to bol pol roka, je to stále krátkodobý externý šok, za ktorý v úvodzovkách nikto nemôže. A aj akože historicky obrovské stimuly, neviem si predstaviť, ako by vedeli do budúcna veľmi pokriviť trh. Že toto, ak majú niekedy stimulovať bez limitu, alebo ako to povedať, ako tam, samozrejme je to úplne bez limitu, ale že extrémne veľa, tak to je teraz. Súhlasím. Dobre páni, my sme mali ešte síce nejaké témy pripravené, ale zľadom, keď pozerám na čas, že
Necháme si to na budúce, či tam boli ešte otázky na tie dlhopisy a P2P požičky, ktorým sme sa chceli venovať. Takže môžeme to odložiť na budúce, čiže na budúce, vlastne budúci týždeň sa môžeme venovať práve týmto požičkám a dlhopisom a môžeme sa venovať aj tým opatreniam konkrétnejším. Čiže bavíme sa, že trošku približíme aj možno tie slovenské opatrenia aj zahraničné. Čiže ja vám prednes ďakujem za vaše príspevky, za vaše názory. Ďaká. Dovidenia. A teším sa teda pri ďalšom kole mudrovačky alebo pri nejakom webináre. Majte sa, do počutia.